No čo, mrňa moja? Už si mysleli, že Papeky je mŕtva? Jak baránok, áno. Že už je v cvičiteľskom nebíčku, áno, že už nepríde brízgať. No, trdmakový moja, Papeky je tu, jak na sratáku, na nestačí sa diviť. Hoj, Meky, hoj, Feky. No, čo na mňa čučíš, Micko? Ideme sa hýbať, tebe to moc nejde, čo? Ale uvidíme. Hodva, ideš! Raz, dva, tri, hoja, hoja, trasem sa jak kopa hnoja, natáhnem si tepláky, smrdím jak tri makaky. Moja, a ty čo na mňa čučíš, jak tiger do chodku? Moja, tak ty neprestaneš tých ľudí tu obľubovať. Ty si myslíš, že tým ženám nedochádza, kto je to lepší. A ty si do. No hádaj, cica. Martin Nikodý. Ne, Mekyho foter. Ja som tvoje krajšie, viac sexy a štíhlejšie ja. Nikdo tu není vác krajšie, štíhlejšie ja, ako ja moja. Ani Studenková. Akurát. Ty si myslíš, že niekto uverí takej huspenine? Ty, napodobenina. Plagiát. Naváža sa moja. Zabávaš sa, jak sa tu Papeky papre s originálom. Áno, tlačenka v pravém vačku, kurace stehno v ľavém, jaký žúr. Áno, cica, pozri na seba, jak vyzeráš, jak vzdechnutá tlačenka. No, jaká je meká ona, že to je lepší, tak trošička. A tebe neprekáža, že aj toto kreslo pod tebou chce dať výpoveď zeska? Že nebude robiť vozík pre mamuta? Nešker sa, pozri sa na seba, tie dve čabajky, to majú byť akože nohy. Áno, Mojko, a keby si nedržal dých, tak nám pupkem rozbiješ pódium. Ja ti dám? Ty nič nedávaj, originál. Papeky mu dá. No však uvidíme doského. Hudba a betl moja. Meky, ideme. Raz, dva a ideš. Dva a hore. Ideš. Hore. Ešte. Cvičím, cvičuš, pozri na seba. Raz, dva. Hore. Hej, čo je? Cvičím, musíš. Stačí. Je lepší. No tak si ich zežer.